Tak začali sme v pondelok a v podstate nabili všetky vekové kategórie. Čo sa týka podmienok, tak to predsedníctvo klubu vytvorilo ozaj dobré podmienky, takže momentálne sa nie je na čo sťažovať. Tréningový proces prebieha a jednoducho v predsúťažnom období máme jasný cieľ, na čo sa pripraviť na nadchádzajúcu sezónu. Viac menej už druhú sezónu ideme do zrekonštruovanej ľadovej plochy aj strovnej. Stará pôvodná bola už naozaj v takom stave, že hocikedy tam mohlo prísť k nejakej poruche, prípadne k úniku čpavku. Je to naozaj citeľne vidieť, že tá kvalita ľadu je úplne iná, ako bola v minulosti. Takisto pracovníci Zimného štadiónu nemali toľko problémov s tým, lebo boli tam sekcie, ktoré už nechladili, ktoré nemrazili a bolo to cítiť aj na tom ľade. Teraz sú tie podmienky úplne iné. Je to podstatne kvalitnejšie a lepšie. Patrí veľké poďakovanie našim miestnym poslancom, mestským poslancom aj vedeniu nášho mesta a takisto riaditeľovi Starzu, že to naozaj pripravili tak a viac menej tá rekonštrukcia prešla úplne bez nejakých problémov a včas sme prišli na tento štadión presne, ako to bolo naplánované. Samozrejme, ako každý klub, stanovili sme si aj my ciele a keď to tak rozdelím na drobné, tak chceli by sme tu v tejto sezóne poslať juniorku do Extraligy. Dorast jednoznačne v tretej sezóne Extraligovej do prvej desiatky a žiackej kategórie 9. a 8. ročníka chceme, aby postupili na záverečný turnaj majstrovstiev Slovenska. Čo sa týka tých nižších kategórií mladších žiakov a prípravky, tak tam je jasný cieľ vyťažiť z hráčov maximum a znova pomôcť im o ten krok vpred v športovej kariére a tak, aby napredovali. To je jasný cieľ.